Dámy a páni, chlapci a devčatá, pozri sa na tie listy, je tu jeseň do prdele. Víte vás, Bulharský žralok, Lidožrot, buongiorno, mi amici. A každopádne, hneď prvý tip ti dám takto. Som v dedine Kazmery Pusta v Maďarsku, kde je tento nádherný rímsky kostol, ktorý bol v roku 2023 renovovaný, je fakt nádherný. A pozývam ťa dneska na veľmi, veľmi, veľmi odľahčený motovlog. Žiadny cestopis, jak mám na svojom kanále, ale určite ti pochopiteľne ukážem krásne miesta, ktoré treba navštíviť, lebo moje videá pochopiteľne majú vždycky edukatívny nádych. Ale ak by si chcel nejaké cestopisy a rozhovory s legendárnymi motorkármi a tak ďalej, chod na môj kanál. Tam nájdeš rozhovory s Igorom Brezovarom a tak ďalej. Som na mojom V-Strome 800DE Jaspovi, kde ťa čaká recenzia, ktorá nebude mať obdoby, z 30 000 km, z 20 krajín, celoročné jazdenie a tak ďalej. A ono závisí, kedy toto video pozeráš. Či to pozeráš čerstvé, alebo to pozeráš o roku. Takže práve preto by si mal dať odber tu a na Instagrame, kde stále dávam novinky. A ďalší rok bude heavy, ale predovšetkým ťa pozývam na môj veľkolepý, môj majsterštuk a cestopis o Bulharsku. Bulharsko očami Bulhara, Balkán očami Balkánca, lebo jak hovorím, všetci chodia na Balkán ako turisti, ja tam chodím domov a to je vec, ktorú nevieš napodobniť, to je krv, ukážem ti krajinu, ľudí, sever, východ, juh, západ, prejdeme komplet všetky národné parky, pobrežie, ochutnáš ten Balkán a ukážem ti ho tak, jak by som nezažil nikdy, keby si tam bol, lebo jak hovorím, tá krv, tá rodina, to všetko ti sprostredkujem a ti garantujem, že keď dopozeráš ten cestopis, budeš mať doktorát z Bulharska, lebo ho rozoberám na atómy, pochopiteľne na motorke, však jak inak. A na takej, ktorú si vieš vyskúšať v Styxe v Bratislave, určite si tam dobehni vyskúšať tú motorku. A preto ti hovorím, neviem, kedy to pozeráš, daj odber, aby ti to neutieklo, nový obsah. No a dovtedy ti ukážem na to Bulharsko teraz ukážku. Trvá 44 sekúnd a za tých 44 sekúnd ja sa prepravím na iné miesto. To znamená, že za 44 sekúnd urobím 100 km, však to nedáva ani Boeing, ale Bulhar to zvládne. Príjemné pozeranie, a ci vidiamo a popojedem. Bum, nenormálne bolo to video, normálne tá ukážka bola dýchberúca. Ja na tom meste hneď by som dal odber aj na Instagram, aj tu a hneď sa stal aj členom, aby si videl bonusové videá, ktoré sú exkluzívne len pre členov a zároveň podporia tento exkluzívny kanál. Každopádne, práve pozeráš na Neusiedler am See, ak som to náhodou nepovedal správne, tak mi je to ľúto, nie som z Viedne. Každopádne, tu je jediná Viender am See, to som aj povedal určite správne, Weidem am See, každopádne to je jedno, pozri si to na mape, daj si to do Google, aby si to mal správne, aby si bol v pohodičke a tam je smer Podesdorf a tam je smer Maďarsko a sme pri prvej edukatívnej ukážke. Za prvé, je to najväčšia vinná oblasť, bum, je to plné hrozna, kupuj, nekradni. Chardonnay. Ale ukážem ti, je tu jeden malý unikát, ktorý ti rozhodne odporúčam. Možno pre tých, čo majú trošku adventure motorku viac zameranú, alebo teoreticky si nechajú a robia si trošku peši cestu, ale oplatí sa to pozrieť. Je tu jeden unikát, ktorý ti ukážem. Poďme na to. Fakt nádhera. Toto skúmanie ma strašne baví. Aj keď na to nemám pneumatiky, už ich mám úplne vyhoblované. Čakám, dokým mi prídu zubaté na zimnú sezónu. Aby som sa celý rok mohol takto hrábať, lebo jak hovorím, nezačína sezóna 1. januára a končí na Silvestra.
Ale pozri ten výhľad. Asi to ani nezachytí kamera. Každopádne ideme sa dostať tam. A potrebujeme sa dostať hentam. No, to krásne a hrozné. No, niekedy v živote... Bulárska robota. No. Niekedy sa proste musíš prispôsobiť, vieš? No. OK. A teraz sa ideme pozrieť na ten zázrak. Chce ísť aj z dola, ale ty vlezeš takto po ceste. Nemusíš ísť vyničom, jak ja. A tu je zakázané ísť autom a motorkou a tak ďalej. A tentokrát to dodržíme. Tentokrát nebudem robiť Balkánca z toho titulu, že prírodu si vážim. A tak, jak si mohol vidieť v tých predošlých cestopisoch v Alpách, kde tam robím cie kusy, tak to sú ľudské zákazy. Ale tuto je ten zákaz kvôli zvieratám. A tie milujem. Teraz si to ukážem. Tak, keď už sme si zjazdili celý vinič rakúsky, tak ti chcem ukázať jeden unikát jedného živočícha, ktorý tu žije, iba túto. Bienenfräser, v jednoduchom preklade je požierač včely. Je tu druh vtáctva, ktorý skôr je zaujímavý aj tým, že dáva dole včely, aj keď rovno tie sú veľmi chránené a bez nich, jak bol Einstein, by do 3 rokov bol finish, lebo všetky opelujú všetky stromy, kriky a tak ďalej a tak ďalej. Takže o včielky sa treba starať a hlavne robia prírodné antibiotikum a zázrak, ktorý sa volá med. Každopádne zaujímavosťou týchto vtáctiel, tohto vtáctva je to, že si robia priamo na tomto mieste, inak je to trošku piesková časť, takže preto hovorím, treba tu zastaviť, nemáš na to pneumatiky alebo motorku a tak ďalej. A vyrábajú si hĺby asi takéto jamy, v ktorých žijú vlastne celý rok a môžeš ich tu vidieť. Teraz sú na love a z druhej strany je ešte väčšia tá časť, kde majú stovky týchto nor a kde ich celoročne môžeš pozorovať, ak vylietávajú aj s mláďatami a tak ďalej. Je to tu veľmi pekné, ale treba, práve ti hovorím, tu netreba jazdiť motorkou, treba nechať tú prírodu, nech si funguje tak, jak je. Ale chcel som ti ukázať takúto zaujímavosť aj zo zvieracej ríše blízko Bratislavy. No a teraz ideme zase ďalej. Ten výhľad je fakt fantastický. Vidíš, tu je zavretá cesta, ale viem, že bola je srdcáš, tak som sa ti to rozhodol ukázať aj z druhej strany. A vyzerá to takto. No ti hovorím, teraz sú všetci na love, ale inak sú ich tu tisíce. To je veľmi, veľmi, veľmi zaujímavé. A hlavne je tu strašne veľa hrozna. Ale bacha, kupovať. Netrhať. Chardonnay. Vidíte vzadu tie hory? Asi to ani nebude vidno. Tak tam ideme. Krásne miesto máme za sebou. A popojedem. Chcem ti doporučiť jednu pumpu, ošetriť ti prachy na pivo. Neviem, ten kosy. Každopádne, hneď za mestom Jol. Pozri si môj mototrip, najkrajšie miesto v Alpách.
Tu sú rovno tie moje zákruty a radar. Každopádne odporúčam ti Avanti, platí sa tu len kartou, ale momentálne je euro 46, ale všade inde máš euro 53 alebo euro 54. Tuto nemusíš platiť to, že niekto stojí za kasou a tak ďalej. Takže odporúčam ti tu natankovať. Je fajn, že teraz padá v Rakúsku benzín, to je super, euro 46, ale povedzme si pravdu, tie ceny, ktoré boli pred koronou, to sa asi nevrátiť. Čo nechápem prečo, lebo okorene už není ani známky, ani sliku. To jak prišlo, to a odišlo, nikde žiadny počet nefí, nič. A pamätáte si, aké boli ceny predtým. A chápem, všetci sa posrali, tak sa destabilizoval. Ale všetci už sú kľudní, tak prečo sa nevrátia ceny zas nazad. No, každopádne Avanti, no, mám stále kosí do toho. Avanti a už tiež nejaké centy. Tak a sme tu, chcem ti ukázať narýchlo jedno krásne miesto s krásnym výhľadom na Neusiedler. Mimochodom, obišli sme ho skoro celý a keby sme išli tam ďalej, tak tam je krásny Esterházyovský kaštiel, ktorý ti odporúčam, ktorý nájdeš na mojom kanále, kde ho ukazujem a kde demonstrujem, kde sa nemá parkovať na pešej zóne v mototripe do Zagrebu, kde bol pôvodne do Zagrebu a nakoniec som skončil až pri moji. Každopádne to ti tiež odporúčam, je to super, nájdeš sa na mojom kanáli a v kanáli. Každopádne sem sa dostaneš takým spôsobom, že keď pôjdeš na Eisenstadt, tak bude tam jeden kruháč a na tom kruháči nepôjdeš doprava, kde je krásna rýchlostná cesta, bacha, je tam jeden radar v strede, takže dodržovať 70-ku a večer tam skáču srny, ale pôjdeš rovne, jak môžeš vidieť teraz na videu, a potom následne sa dostaneš do prvej dediny s týmto názvom a v strede budeš mať odbočku doľava cez most, to prejdeš a keď vlastne budeš vychádzať z tej dediny, tak odbočíš doprava, ale bacha, tam hneď zastavíš a ideš hneď doľava medzi polia, tam to dáš na 2 kila a potom ideš prvá doľava, ďalšia doprava po hlavnej a presne, kde ti teraz ukazujem, tak sa vydáš kameňami hore. Je to malý offroadík, to zvládneš, plyne vpravo, otočíš to a hneď si hore a nájdeš takýto nádherný spot, takúto zašiváreň, kde chodím celoročne, kde teraz na jeseň ti odporúčam, je krásna, hlavne keď to celé tie vinice budú červené, to bude nádherné a kde môžeš pozerať, ešte je tu strašne veľa hrozná, ak to náhodou pozerá kozla, trošku už obratého, ale hlavne je tu predovšetkým takáto rozhľadňa, je aj z druhej strany toho kopca, ale ne tak dobrá, lebo toto je krajší pohľad. Aj v zime, keď sneží, to je proste bomba, na jar bomba celoročne. Takže určite, a je tu aj pochopiteľne aj popolník, nehúl, šetri si zdravie. Máš tu aj smetný koš, čo sa mi páči na Rakúšanoch, že dávajú aj na atypické miesta smetné koše. Niekto to chodí vyhadzovať, super, nešpím prírodu. A máš tu aj krásne sedenie a krásnu rozhľadňu s nádherným výhľadom, ktorú ti teraz ukážem. A teraz ti ukážem. To je to sedenie. Práve tu oberajú hrozno. Čiže aby si si pohol a chceš nakupovať. Chardonnay. Jespa čaká dole. A páči sa mi vždycky tuto, jak sa ide do korún stromov, ktoré pochopiteľne opadávajú už pomaličky, lebo je jesen, tu máš mapu. Čiže keď sa pred ňu postavíš, tak presne vieš, na čo pozeráš. Chápeš? Čiže presne vieš, na čo pozeráš. Je to tu fakt nádherné. Len ma mrzí, že za chvíľu tu nebudú tie listy, ale to bohužiaľ k tomu patrí. A hovorím, krásne vinice, dá sa tu aj nádherne offroadovať. Celé toto sa offroaduje. A tak, jak sme išli okolo toho kruháču, teraz ti ukážem video, kde to myslím. A celá cesta smerom na Eisenstadt, pri tých lesoch je múr. Tak celé okolo tých lesov, ono sa to nachádza tu, je hradba. Veľký múr. A mňa zaujíma, čo tam je. Bacha.
Celé tieto rakúske lesy sú vojenské lesy. Veľakrát som myslel, že ma tam načapali vojaci so samopalmi a nedoporučujem ti tam úplne ísť, lebo tam aj testujú granáty a tak ďalej sa tam strieľa. Každopádne, ale toto nemá s tým nič spoločné, tam je normálne múr, veľký múr. Takže normálne som maňačen, že čo tam je, čo tam schovávajú pred Bulharom. Na budúce tam preskočíme, alebo zoberiem drona. Vyšlem tam doma na drona na prúskum. Takže ja vám to určite ešte ukážem, lebo není možné, aby obrovská plocha, proste obrovská plocha, jak ideš od Purbachu smerom na Eisenstadt, a je tam ohradená múrom. Čo tam ten Hans chováva? My na to dojdeme. Nám nič neutečie. Je to tam celé a ide to až do Eisenstadtu a ja stále dúmam, no v maňačení som na to zistil tú odpoveď, že čo tam oni schovávajú. Čo tam nejak preleze, ak ťa zaujíma, že čo tam je, daj odber a zistíme to spoločne, lebo proste potrebujem to vedieť. Pred Bulharom nič neukryjú, takže tak. No a my pokračujeme ďalej. Počkaj, ukážem ti ten nádherný výhľad. My pokračujeme ďalej, takže toto je moja zašívareň. Asi dá sa povedať s najkrajším výhľadom na Neusiedler. Ešte mám jedno miesto aj s grillom, ale to si pozrieme niekedy inokedy. Jedem Igore. Som sa z hlavnej cesty, aby som vám ukázal, o čom hovorím. Pomôžte mi v pátraní. Ak náhodou neviete, čo tam je, napíšte mi do komentárov, ak viete. Ak neviete, nevadí, Bulhar to zjistí. Je, aj keby sa čo malo diať. Ja chcem vedieť, čo sa tam skrýva. Čo tam do prdele je? Vidíš? A takéto hradby sú úplne všade, to ide kilometre, doľava, doprava. Ja to zistím, Hans! My prídem. Jan Neruda. My prídem. Platí sa fakt natankovať tam, kde som ti hovoril, lebo tuto si máš euro 60, cena stúpa, čo znamená, že jazdíš a reves za tie prachy. Ale ak tak, tak na konci je penny a tam je tiež taká pumpa, kde si môžeš lacnejšie natankovať. Jetka. Tuto je docela lacná. Euro 52. Není to jak na tej pumpe, kde som vám radil, ale stále je to lepšie jak euro 60 na OMV-ke, kde jazdíš a reves za tie prachy. Ale odporúčam ti natankovať tam, kde som vám dával na začiatku tip medzi Rojsom a Purbachom. Svetelná križovatka, ktorú chytíš McDonald's a tieto obchody všetky možné, ideš doľava na Mattersburg. Spomen si na hranol na Fica do psej matere, takže Mattersburg, ok? To tam. Druháči zás do psej matere na Mattersburg. Vidíš? Mattersburg 1 km a ide Burg a radar do psej matere, takže dodržuj to. Mne to ukazuje aj tak hovadiny, lebo ja mám malé kolečka a mám iný počet zubov než je originál, takže orientačné. Mattersburgu stále rovne, dobre? Stále rovne a ukážem ti, kde pôjdeš doľava. Stále ideš rovno cez tieto nádherné uličky, plné kaviárni a tak ďalej. No vidíš, to nemá čo robiť, ani jeden z nich. No. Každý sa vie ostriať doma sám. Každopádne. No, ideme detičky. No poďme. Za chvíľu ti ukážem na kruháči, kde vylezeš. Tu je jeden kruháč, ktorý chytíš. Ideš na Forštejn, čiže rovne. Za Hanse a rakovského kancléže. Mm-hmm.
potrebuješ náhodou s deckami, pokračuj po hlavnej a môžeš ich zobrať na takéto malé detské ihrisko pod takouto nádhernou skalou. Je ten kameň, ktorý sme si ukázali na začiatku, ale teraz vás zoberiem doľava a ukážem vám niečo výnimočné. Není toto úplne ideálne ísť, lebo jak vidíš, niekto je doma, som pod tou horou a na to, aby som vám to ukázal, budem musieť prísť tak trochu jeho pozemkom, tam už neviem, či pomôže papagaj. Každopádne vám to ukážem, poďme na to. Pod tou horou, keď vidieš hore, ale tu niekto býva a má tam aj auto a má tu aj včely, takže musím byť opatrný. Sa dá dostať k tej hore. Predstav si, aký tu musí byť med z tých včiel. No, ideme dole. Jo, to je uchvatné. To je úžasné. Tá hora je neskutočná. Dúfam, že to zachytí kamera. Ale je to fakt bomba. Nádhera. Tú horu nájdeš, keď pôjdeš na hrad, ale pôjdeš ďalej. Nepôjdeš hore na hrad, ale pôjdeš ďalej, to už uvidíš. A presne z tohto kameňa je urobený ten hrad. Takže je to neskutočné. Dobre, vlezeš niekomu cez pozemok? Maybe. Pozerajte, obrovské balvany. To je všetko, čo popadalo. Aj tam môžeš vidieť. No. A teraz potichu hore. Ninja. Ninja. Kuláska. Sleduj, tak sme tu. Sme na úpätí hory Rosaliangebirge, kde je tento nádherný, neporazený a nezdolaný hrad Fortenstein, ktorý ti jednoznačne odporúčam. Je z neho neskutočná panorama, neskutočný výhľad na krajinu, ktorú ti pochopiteľne ukážem a celý si ho pozrieme, ale doporučujem ti to celoročne. Ja tu jazdím roky celoročne, na jar je to neskutočné, keď tu všetko voní. V lete, napriek tomu, že je september, stále je to zelené, ale ak to pozeráš teraz na jeseň, rozhodne si tu urob 3. Prečo? Lebo keď sa to tu celé sfarbí, to je proste rozprávka. Jazdím sem pochopiteľne aj v zime, aj keď sneží, alebo hneď za kopcom ťa čaká jeden úsek, ja ho volám Malé Stelvio, ktoré ti rozhodne ukážem, keď si motorkár sa zblázniš, ale za tým je to tak malebné, 200 miliónov zákrut, všade kravy, no proste alpská idylka, výhľad na Alpy, je to, či už pôjdeš, sa budeš vrácať zo Slovenska, alebo pôjdeš do Slovenska, alebo pôjdeš len tu, bez ohľadu na to, či si v Česku, alebo z Česka, alebo zo Slovenska, urob si sem výlet na Fortenstein, Stein, ťažko povedať, jak sa to vyslovuje, každopádne, keď sem prídeš, srdíčko budeš mať na správnom mieste, stretneš tu strašne veľa motorkárov, ale len do jesene a ten pohľad rozhodne stojí za to. Poďme na to. Ideme sa pozrieť dovnútra.
To je bomba, čo? Tuto zaparkuješ autom alebo motorkou, jedna z mála vecí v Rakúsku, ktoré sú zadarmo, bezplatné a čaká ťa tento neskutočný Fortenstein, ktorý ti maximálne doporúčam. Dúfam, že sa vám všetkým video ľúbi, že si dáte do mapy tento bod a prídete to navštíviť a uvidíte ten neopísateľný výhľad, ktorý som vám už spomínal. Pre tých, ktorých by zaujímala história viac tohto hradu, Hradu strachu, jak sa nazýval, tak ju veľmi rád poviem, keď sa staneš členom tohto kanálu, popojedem, podporíš ma, stojí to úplný prd a zoberiem ťa na celú prehliadku a ukážem ti ten výhľad, ktorý sa slovami nedá opísať. A zároveň, ako člen, tam nájdeš už teraz plejadu videí a exkluzívnych exkurzií, jak napríklad jedného z najstarších kláštorov na svete, kde ešte žijú mníši a veľa ďalších mojich tipov pre cestovateľov a historiek z mojich ciest po Európe. Takže keď sa ma rozhodneš podporiť, budem ti veľmi, veľmi vďačný a za svý si přijdeš na svý, však podpor Bulhár a popojedem. Každopádne, ak sa rozhodneš ma nepodporiť, aj tak veľmi pekne ďakujem, že si tu, dúfam, že ti to pomôže, ukážem ti ďalej, v kľude neodchádzaj, ale tieto exkluzívne veci a mnoho, mnoho, mnoho ďalšieho uvidia ľudia, ktorí sa ma pokúsia podporiť. Každopádne veľmi pekne ďakujem vám všetkým a ideme sa pozrieť, prečo sa tomu hovoril Hrad smrti a zároveň jediný, ktorý nikdy nebol dobitý ani počas tureckých vojen. Poďme na to, popojedem. To bol výhľad za všetky love, za všetky love. Pozreli sme sa úplne všade, bola to úplná nádherná bomba. Som strašne rád, že som ti to mohol sprostredkovať. A ideme ďalej. Veľmi, veľmi pekne ďakujem ešte raz, že si to podporil, podporila. Moc ma to teší. A takto ti budem prinášať ďalšie a ďalšie videá z mojich ciest, keďže jazdím celoročne. A určite, ak sa ti ľúbia aj tie moje keci, tak si na správnom mieste. Díky ešte raz. No a nenormálnu prehliadku máme za sebou a teraz sme poniekud hladní, že som nejedol a hlavne je to motoblog, není to cestopis. Napriek tomu, že to má tie črty, som strašne rád, že sa vám páčia tieto balkánske keci. Každopádne a ukážem vám ešte jedno krásne miesto a druhé krásne miesto. Najem sa a bude to. No a čo nás teraz čaká a neminie, keď pôjde smerom hore, tak nás čakajú nádherné zákruty lesami. Tie nádherné lesy. A keď máš aj bicykel a tak ďalej, tak sa tam dá aj bicyklovať. Sú tam traily, je tam pecka. A keď prejdeme tými chalabala, ešte ti ukážem jedno miesto v strede, tak sa nám ukáže neskutočný výhľad na Alpy. Ty, to je normálne. Ideme na to. Poďme, poďme, poďme. To stálo za to. A ak chceš počuť keci, aké som mal vnútri, stám sa členom. Tam si len to bomba. Aj takéto nádherné cesty. Áno, musíš papagájovať, ale aj takéto nádherné cesty nájdeš v miestnych lesoch. Ale hovorím, musíš papagájovať trochu. Ale to vôbec nevadí. Chcelo by to nejaké lesy. Prdele, jak som sa tuto ocitol. Za toto mi už fakt zoberú aj legitku do knižnice. Papagaj. Bolo tam skvelo. Pozeraj ten výhľad. Musíš dojsť. Je jeden kostol s neskutočným výhľadom, ktorý ti ukážem aj keď si členom. A ide sa sem. Počkaj, tam je zákaz. A hen papagaj, predstav si. Papagaj, válpa. To je ten zálp, ktorý došiel. To je neuveriteľné. To by som v živote nepovedal. Ja by som si myslel, že to je iba v tropických krajinách. A toľko papagajov. Je neuveriteľné. To Rakúsko ma stále prekvapuje. A teraz sleduj tú nádheru. No.
A nepovedz, že sa neoplatí dať Bulharovi euro 99, ak nejsi úplná žebrota, za toto, čo ti tu dávam. A za tie keci, a za tie mototripy, však nebudla buď. Pozri, a hlavne sami papagaj. Nádherné, nádherné, fakt nádherné. Fakt, fakt nádherné. To je pecka, čo? Sem chodím vám grilovať. Je celoročne. Je to bomba. Tam môžeš vidieť, ty to asi neuvidíš, asi to tak nezaostri. Tam máš ten hrad, ktorý sme práve prešli. Jediný, ktorý nikdy nebol dobitý, ale však to už vieš. A ten výhľad je neskutočný. Nádherný. Skúsim ti ho aspoň takýmto spôsobom sprostredkovať. Presne sem si vždycky lahnem, sem si dám horáček, grill, tu si lahnem, ukážem ti ako, aké nejsi členom a pozri, hledaš, tam je ten nojsidle vzadu, ktorý sme obehli a jak sme práve pozerali ten hrad, ktorý už vieš tú históriu, alebo možno ne. Každopádne, poslední to mali Esterházyovci a to isté aj v tom tripe, ktorý idem do Chorvátska, tam zas máš palácí. Ale je to bomba, je to nádhera. Uvažujem, navarím si tu, nenavarím si tu. Pokračujem ďalej. A vidíš, keď občas zahľadneš papagaja alpského, ktorého si mohol vidieť zase v inom mototripe, najkrajšie miesto Alp. Tak, nájdeš takéto miesta, ty, padajú listy. No, kamarádi zlatí, ide to do prdele. No jo. Každá trampota má svoj mes. Ale Bulhár žiadne meze nemá. No kamaráde, toto už nezastavíme, leto bolo nádherné, milujem leto, dúfam, že ste si ho všetci užili úplne na maximum, ale ešte aj jeseň je krásna, romantická, ale je to predzvesť tej sračky, ktorá prichádza biela, to biele hovno, no bohužiaľ, ale jazdiť sa bude celoročne, pochopiteľne, aké pauzy, žiadne pauzy neexistujú, ale... To leto bolo fakt super. Užite si aj jeseň, všetkým vám to prajem. Skáčem na koňa. Iha. A tuto, na tejto kaponky si urobíme kolečko. Pozrieme sa ešte na ten nádherný výhľad a Hanca, jak tam žere. Vrstu. A ideme dole. Takže tak, Irvin turista. Ja sledujte neskutočný výhľad. Keď pôjdeš ďalej, asi fúka, no nemá mikrofón, tak sa z toho neposer. Sleduj radšej toto, toto sa posereš. Majestátne Alpy, majestátny výhľad. Milujem túto križovatku. Ak je nejaká križovatka, ktorú mám veľmi, veľmi, veľmi rád, je to táto. Už by som sa opakoval, keby som ti hovoril, aké je to tu nádherné celoročne, ale vážne je to bomba. Natočím to ešte aj
zbližšia. Sleduj. Takto zídeš dole a toto uvidíš. Je to fakt nádhera. Dá sa tu jazdiť úplne všade, sú tu rozhľadne, sú tu rieky, z ktorých ak máš ten filter, ktorý som tiež natáčal pre členov, tak môžeš piť úplne hocikde, niekde tam si nájdem krásne miesto. Vždycky ja sa takto zahladím, nájdem si krásne miesto a tam idem váriť, tam mi chutí najlepšie. Ale keď pôjdeš takto smerom dole, tak nájdeš miesto a ten už umiera v tom aute. Ale keď pôjdeš tam, tak sa dostaneš na malé stelvio, ktoré ti teraz ukážem. Mi sa hen ten s otvorenou hubou, to je znak inteligencie, keď máš otvorenú hubu. Dobre, a ideme na zákruty. Tu križovatku, nejdeš doprava, aj keď tam je fakt super, ale ideš rovno na Schwarzenbach, OK? Jeden. Tu, dámy a páni, malé Stelvio, krásne zákruty, krásne klukatiny, až dole, niekde som mal aj drone zábery, dneska to nemám drona, ale tuto sa vyblbne úplne každý. Vítaj na Schwarzenbachských serpentínach, kde bola aj zabiehaná táto motorka. Za jeden deň pochopiteľne, dali sme si Kalteku, dali sme všechno, ale aj tieto Schwarzenbachské serpentíny. Ja ich volám a každý, kto ma pozná a vozím sem ľudí, tak ich volám ako malé Stelvio, lebo sa to krásne vlní smerom až dole. Je to vyhľadávané motorkármi, ak to má supermoto alebo niečo, tak ďalej jak umí, tuto sa zblázni. No, ešte ramena. No, aj keby ako, Schwarzenbachské serpentiny aj so zrúcaninou, ktorú môžeš hore navštíviť, to asi není vidno. Každopádne, tu sa vyblázniš, je to blízko k úhradu a ja už začínam byť fakt hladný. Poviem ti niečo. Korn je gej. Ježikorn. Však ne, že by na tom niečo bolo. Tu sa to píše. A toto? Ostreich kurve, Lords, Ficken Euro Mutter. Nemám predstavu, čo sa jedná. Nádhera. A tieto zákruty idú dole, doľava, doprava, nájdeš všetky druhý zákrut. S krásnym výhľadom. A tuto, keď máš to šťastie, že prídu chlapci so supermotami, to je nádhera. Aj dokonca občas sa stane, že dole sa stavia, že kto bude hore a dávajú si tu závody. Je to tu fakt palba a rakúski motorkári jazdia proste fenomenálne, hlavne tí zo zákrut a z Alp, ale tu máš tú zrúcaninu, kde pochopiteľne teraz nepôjdem, ale tiež ti odporúčam. Si dá treba bacha, že keď je autobus, ten potrebuje nadbeh, takže je dobré tam buď vliesť prvý, jak to robím teraz ja, alebo počkať hore a dať mu priestor, lebo on dokým sa vytočí, tak potrebuje veľa priestoru. Schwarzenbachské serpentíny. Ja odbačam doprava, idem popri rieke, lebo chcem aj vodu. A tu ja mám, kde ma napadne. Hen, krásne, nádherné. A jablíčka, fajn. Aj piráti, Jack Sparrow tu býva. To som nevedel. No, tak tam býva Jack Sparrow. No a ja sa idem hojdať v týchto zákrutách, v týchto malebných miestach. Načapujem si rieku a ideme konečne variť. Ja už by som zožral aj slona. No, ale my ju nepotrebujeme. Milka. No.
lyžovanie zbožňujem. Ja som to tu už preliezol 1000 krát, ale to sa nikdy neomrzí. Toto to Rakúsko je fakt krajina, ktorá ponúka veľkú nádheru. Za relatívne som chcel povedať malé peniaze, ale to by som vás sklamal. Tie Alpy sú nádherné, ale všetko stojí proste raketu. Práve preto Balkán je posledným rajom na Zemi, kde nájdeš hory, termál, ale predovšetkým srdce, kultúru, temperament, žrádlo. Milujem hory, milujem Alpy, to je môj druhý domov, ale Balkán je Balkán. To je môj život. Super. Tam to vypadá do ryti super. A jak sa tam dostať? Tam. Musím sa otočiť, lebo takto sa tam nedostanem. Ale tam to vypadá do prdele super. Ja keď vidím takto miesto, tak aj keby neviem, čo sa dialo, ja sa tam musím dostať. Poďme na to. Sme si to obišli, no a hľadám cestu. Take me. A myslím, že som správne. Presne do prdele ono. Jaká krásna malá breza. Uvidíme o pár rokov, jak bude malá. No, ideálne miesto. Solidný výhľad. A hlavne ťa to teší, že si to dosiahol. Len není tu moc tieňu, takže sa pozrieme ešte ďalej. Ale veľmi, veľmi pekné miesto. Čo všimol v tom kšovi a takú rozmatenú cestu, takže sa otáčam a pozrieme sa, čo tam je. Tu hovno, no. Občas stáva, že neobjavíš nič, ale vieš, ono práve o to skúmanie ide a v 90 prípadoch objavím niečo, čo fakt stojí za to. A keby aj, pozri na ten výhľad, už to je odmena. Toto stojí za to. Alebo stálo, plus tie krávy. Tomu sa nelení, tomu sa Davidek zelení. Takže krásne miesto. A podľa všetkého tu zakotvím. Aj keď, aj tam vidím pekný lesík. Čo tam je? Á, lavička pekná. Pekná výhľad. Dúpal som dole len sa pozrieť. Pozdravil som sa s miestnou majiteľkou a s malým chlapcom. Ten tu bude mať krásne detstvo. A tu toto končí vlastne. Tu je len táto rodina. Tam je, aký majú výhľad do prdele. No. Tí sú fakt bohatí. Za prvé sú zdraví, to je najdôležitejšie. A za druhé žijú v takomto krásnom prostredí. Ide ma na čo spomínať. Ale aj my, nemusíme to vlastniť, aby sme sa trošku pokochali a hlavne dobre najedli, lebo hovorím, už aj slona. Takže tak.
Neviem, kedy to pozeráš, ale myslím si, že je luxusný výhľad. Jesť. Bol som sa pozrieť, čo je za rohom. Už sa vrácam k motorke. Tu majú aj drživy, je tam taká kaplnka. Nenormálny výhľad. Oplatilo sa. Aspoň si to mohol vidieť na vlastnej koži, a keď niečo vidím, idem to nájsť. Keď to nájdem a som trošku nespokojný, tak uvažujem, či není niekde peknejšie. Hrabiem sa, hľadám. Ale nakoniec to nájdem. A idem si tu navariť. S týmto neskutočným výhľadom. Dúfam, že sa vám video všetkým páčilo. A veľmi pekne ďakujem, že ste tu boli. Dúfam, že vás inšpiroval. Určite treba vyraziť. Stojí to za to. A že možno aj keď teraz nemôžete jazdiť, že týmto spôsobom ste trošku pocestovali, milí motorkári, milí cestovatelia, cestovateľky, motorkárky. Každopádne pre vás členov, ktorí sa stanete členami alebo ste členami, mám dobrú správu, video pokračuje presne odtiaľto, ide sa tu ešte navariť a poviem vám historku s vlkmi, divokými vlkmi, s medveďami a s mínami z Bosny a Hercegoviny, ktorá sa mi stala večer na hranicách medzi Bosnou a Čiernou horou. Takže máte sa na čo tešiť. Už teraz to nájdete medzi videami pre členov. Vám všetkým ostatným veľmi pekne ďakujem. Majte sa krásne a nezabudnite dať odber. Ale aj na Instagrame, aby ste vedeli o novinkách, ktoré prichádzajú. Aj cestopisy a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Majte sa krásne a popojedem. Presne takéto nádherné sú lesy, ktoré nájdeš v podstate v celom okolí. Áno, musíš povedať papagáj, hej, ara, kakadu, ale tu nikto není. Tu nikto není, takže keď máš takúto motorku a jak sa hovorí, nebojí sa lesa, tak v podstate ťa tu čaká nádherné ihrisko. A tá vôňa, len musíš povedať papagaj. Inak mimochodom, keď pôjdeš cez tú dedinku, je tam aj obchod a tak ďalej, len ti chcem niečo ukázať. Počkaj. Vidíš tú zakrutu? To je na koleno. To je na koleno, kámo. Sáde je ten môr. On tam schovávaj. Tak uvidíme. To celé je hradba. To má desiatky kilometrov. Tam niečo musí byť. Úplne neverím, že sa tam dostanem. Ale ti vyprávam, prisám, že sem donesem drona. A ja zistím, čo tam Hans schováva. 100% zistím. My prídem. Pozeraj, to opevnenie je úplne všade. Ja už jazdím tuto po polných a celú dobu idem pri múre a hľadám nejakú dieru alebo nejaký slabý vod. No, dá, slabý vod. Tak. Slabý vod. Niečo tam je. Tam vidím nejaké pytle. Tam je nejaké auto. Hento sú vojenské lesy, ale čo je doprve, ale toto. Tu je cesta. Tu je normálne dole cesta.
To chce drona. Ale už mám na vás miesto. Drona alebo rebrík. Popojedem. Ďalšie slabé miesto. Toto je Area 51 na Rakúska. Tam sú ešte jedna cesta, je z kameňov urobená. Tam je ďalšia nejaká cestička. No, je to veľmi záhadné. A niečo sa tu deje. Niečo sa tu odohráva. A keď až odber, tak bude svedkom toho, čo tu nájdem. A to mi ver, že nájdem. A už som tam našiel maliny. Čo tuto vystrajajú? Nevieš si predstaviť, ak je to obrovské. To má stovky, hovno, tisíce metrov štvorcových. Čo sa tu nachádza? A my na to dojdeme. Náhodou niekto z vás nepije pivo a nemá brucho, tak sa tam dá aj podliesť. Každopádne, nádherné hrozno. My přijdem. Popojedem. Aby toho nebolo málo, ukážem ti to najkrajšie miesto s najkrajším výhľadom na Neusiedler, kde si môžeš aj grilovať. Áno, aj tá rozhľadňa je super, dokonca moji členovia, ním som ukazoval tajné miesto, kde si môžeš načapovať aj horskú vodu, ale tentokrát ti ukážem to najkrajšie miesto s tým najkrajším výhľadom. Tak nezabudni sa pozrieť.